Nerob sa, barato. San Raymond. No, teraz by si to mali nejakým spôsobom... Pekná je, páni. Pálino. Dobrá je, že? Dobrá. Modrá. Šéfe, a prečo to chceš označovať? Čo? Je nejaká pekná. Prečo to chcem označovať? No. Lebo keď to posuniem, tak nám už úplne stratím orientáciu túto, ne? Aspoň trošku, aby som mal predstavu, že kde som vlastne predtým bol. Si mladý a rýchly, ne? Mladý a rýchly. Pukalovič. Markovič, ty si taký rýchly, vidíš, za tú chvíľu si bol na Bahamách. Cez TV, ale štadión som volil preto práve kvôli tým fanúšikom, ktorí neuveriteľné časy dokážu so sebou nabaviť do započení. Aké fanúšikovské potreby, ktoré si dajú na seba. Ktoré si dajú na seba. Oni sú tu kvôli alkoholu, ktorí si tu kúpia, ale tieto kostýmy od rôznych prasiat až po divadelné kostýmy, kostýmy muškatierov a takýchto vecí, kde samozrejme sú zvýraznené latinský pádla, ale... Nedrží mi toto vetičky, ne? Napríklad Švédi si zoberú, vidíte sa, že to je všetko a Rusi si dajú na seba a teda sa to je všetko, ale jednoznačne Švédi sú asi najkreatívnejší, čo sa týka týchto vecí. Ešte som videl takých nemeckých fanúšikov, ktorí mali na dres také nášivky, samé ako keby, ja neviem, cestovali s tímom alebo niečo také, neviem. Hej, presne také kufor, ale kde všetci si bol taký nový kufor. Či to vždy to filmy takto teatrálne, keď prístupuje? Asi. Ja som videl napríklad včera v hľadisku, mali rozprestreté plány. Macej Boko. A mali tam napísané, samozrejme, po fínsku, že mama ja som tu. Na tej plátke. A samozrejme, keď bola prestávka v hre, tak vyskakovali a... Má to veľký extrakt, či malý? Veľký. Je to v pľuse. Ale výborné, že mama sa poteší, hej? Mama je aspoň teraz spokojná, mama v Helsinkách plakala. Mama musí teraz ide na nejaký iný zápas, ide aspoň kriketu a tam som spokojná s tým čekom. Pozrieme, ako môžem spolu komunikovať. Tak o to ide, aha. Nemusíme si tých fínskych fanúšikov viac všímať, ja si viac všímať, ako budeme hrať. Ak sa tak stane, tak sa budeme tešiť určite. Budeme sa tešiť. A keď som si tak pozerala internet, pozerala som, aké sú rôzne majstrovstvá sveta v hokeji, tak my sme akože pohodili, že Približujem si to. Čau, Macej. No. Čo to je osobno? Hotel, neviem. Čiže... ako sa hrá hokej v Grécku. Dobre, hokej? Takto, ale priamo. Robert Kutel, ľudí našim hostom vo Fadragu.
Robo. Pukalovič. Čiže my sme mali ísť dopredu kúsok, ne? Keď to má veľký. Neviem, na ktorú stranu hodín sa treba podať. Pozrieme to na notebooku. Takže to jemné poklepanie, čo si vykonal, to bolo nastavenie rozvodov, hej? Už kúsok stačí, no. Uvidíme, jak sa to posunulo. Neviem, či sa to pohlo, vieš. Uvidíme. Mal som na to takú dobrú tenkú fixku, ale už sa minula. Ale určite sa to zmenilo. No dobre, dajme mu meser. Veľký brat sa pozera. Si robia prdel zo mňa, vieš. Sú tí hackeri. Lifuk si objednal tie spony. Lifuk, jaké spony? Sponu? Sponu? A ty si myslíš, že to tam bude také dobré, že tam ešte aj spona bude? Rúda. Ja si skôr myslím, že spona už nebude a že budeme to musieť zvariť dokopy. Čo? Ale chápeš, na čo tam dáš spolu, keď to je ľudia zvuka? A to ona je zvuka. Môžem byť dve buky, čo bude jeden kus a nerozpojete na pôjde. Keď to už rozpajte, že bude to. Vidím to. Šach. Spálime to a dáme sa tu, že máte ten deberu. A vykúšaj! Počkaj, Macek. Takže motorové jednotke, kanál číslo 4. Posledný stĺpec úplne vpravo ukazuje nastavenie rozvodov. Pred tým ľahkým poťukaním, ktoré teraz bolo zrealizované, tam bolo plus 1,1 stupňa. Po takomto jednoduchom zásahu, ako vidíte, došlo o posun zhruba o 2 stupne, 2,5 stupňa. Hej. To znamená, že musíme to ešte raz nastaviť a to bolo veľmi jemné poťukanie.
Z tohoto dôvodu nie je možné proste rozvody len tak nahodiť, naštartovať a odchod. Nestačí, že sa trafíte o jeden zub. To proste nestačí, treba to doštelovať. Nemáš tu nejaký balík náhodou? Balík? Tak nič. Je balík, nemám. Díky, čaute. Kladivo! Toto je v tom ten cit. Toto je v tom ten cit, áno. Ten olcit. Tento olcit. Išlo sa dobrým smerom, ale išlo sa veľa. Treba sa vrátiť naspäť trošinku. Markus, nájde nejakú eskapasku na toto. Vieš? Nájde, tu si mohol o centimetr dlhšiu orezať. Všade inde. Žite. Ockajo. Daj si ho nasaď. Chyť si ho. Chyť. Ne, to už hovoríme o inom. Markus, poď sem. Váčka. 3 šroby na remenici. Toto je centrálny šrob. Táto váčka má dokonca odpružená cez cylinder. Gumová vložka, no je to kvôli tým rázom toho motoru, čo motor zrejme tak tvrdo, vieš, aby to neostrihalo. Povolíš tieto 3 šroby, ja si vždycky nejako označím, mal som takú čiernu tenkú fixku, že od Dubana, ne? Len zľahka ich povolíš, hej. Teraz musíš úplne len kulilinček pohnúť s tým, lebo sme len nejaký stupeň mimo, áno. Do tejto strany neviem, či to pôjde tak ľahko. To ti neukazujem do kamery, vieš, stýčený palec. Štartujem, ruky preč. Tak, poďme. Ešte sa zohni. Ať te vemem od podlahy. To je iný kanec. Zistíme, že nič sa nestalo.
Motorová jednotka, bloky meraných hodnôt, funkcia 0,8, v angličtine measurement blocks. Tam si treba navoliť kanál číslo 4. Píše, že jemne mi ho mní. Áno, jemne mi ho mní. No. A čo sme boli pred chvíľou 1,7 stupňa mínus, tak teraz sme zase až 2,2 stupňa plus. Takže musíme sa... Vypadalo to, že ani nešlo. Vypadalo to, že to ani nešlo. Takáto je to jemná robota. Takže s citem. A sračkovanie s citem. 3/4 hodinka uteče, jak by sme. Vypni ho. Počkaj, najprv si toto musím zavrieť. Takže, Táto tvoja rýchlosť, poď to si mi dobu. takže teraz sa vlastne pôjde tým istým smerom, ako sa išlo prvýkrát na začiatku, Ako sa išlo prvýkrát lebo sme moc v pluse. Takže na kľúč sa bude udierať smerom dole, hej? Z vrchu dole. A takto sa tu hráme o pol stupníka posratého. Teraz keď sa pozrieš na túto fugu treba, medzi tou remenicou a tým šroubom, hej, víš, aká je malička?